Ahojte. Prezradím vám, že cez jaké klamstvá som prešiel, jak som hľadal Boha, Otca, Stvoriteľa. Bolo také cesty falše, že jak som ešte nepoznal pravdu, tak som hľadal v spiritualizme Boha a aj bol som na všelijaké predstavenie, akože presne na 2 predstaveniach som bol, za čo som aj zaplatil. Takže Boh, Otec nebeský, nám hovorí, že len za falošnosť, za klamstvo musíš zaplatiť, lebo samotná pravda je zadarmo. Jaká pravda? Pravda Pána Ježiša Krista je zadarmo, je už zaplatené a On už vylial svoj krv za nás, hriešných ľudí, ktorí v ňom veríme, aby sme mali večný život. Takže to cesto falše, čo som chodil v takých spirituálnych cestách, že som hľadal Boha, čo do toho sa ráta. Do toho sa ráta všetko, akože spiritualizmus, nasledovanie človeka, ľudí, všelijaký guru, majster, alebo meditácia, yoga, horoskopy, všelijaká mágia, alebo veštenie, alebo komunikácia s duchmi a všetko ostatné, to je všetko je od satana. To je všetko od satana, aby ľudia neprišli k pravému, živému Bohu, Ježišovi Kristovi. Takže som hodil aj na takýchto cestách, čo akože bolo márne a som nevedel o tom, že akože vlastne tá cesta je zlá, lebo keď som bol v tom, tak som si myslel, že to je ono, to je spiritualizmus, New Age, to je moderné, akože ja nájdem ja Boha, alebo sám sebe môžem odpustiť hriechy, alebo sám sebe môžem urobiť dobré veci a takéto veci, že sám seba sa môžem spasiť. Akože. A to je od diabla, od satana. Nikto nemôže sám seba spasiť alebo robiť sám seba šťastného. Lebo šťastný môžeme byť len skrze Pána Ježiša Krista. Takže tieto cesty, preto vám hovorím, aby ste vy nemuseli chodiť na takýchto cestách a keď ste na takýchto cestách spiritualizmu, New Age a všelijaké meditácia, Buddha, takéto blbosti, tak aby ste vedeli, že to nie je od Boha, je to od satana. Pozor na takéto veci. Alebo ďalšie falošné cesty, že žijeme len raz, treba zabávať každý deň a muzika, pivo, mariška, cigarety, kamoši, tancujeme a zabávame sa a to je život vlastne. A to som tiež šil a to tiež vedie do záhuby. Presne do pekla. Takže to tiež není od Boha, že keď človek zabáva tak, jak svet zabáva, to znamená aj Silvester, aj Vianoce a všelijaké Happy Birthday a takéto klamstvá, to nie sú od Boha, lebo Boh nám nedal tradície, lebo to len vymysleli samotní ľudia. Boh nám dal pravdu, Boh nám dal svojho jednorodeného svätého syna, Pána Ježiša Krista, kto v ňom bude veriť, aby mal večný život a kto v ňom vytrvá. Takže jediná pravá cesta k Bohu je skrze Ježiša Krista. Žiadna Panna Mária, lebo to je tiež klamstvo. Vy, ktorí hodíte do kostola, tak rozprávam nie proti vám, ale za vás, aby ste sa zobudili z klamstva, diabla. Lebo Panna Mária, to je modla, to je výmysel satana, lebo jediné Ježiš Kristus nás môže viesť na cestu večného života.
Takže katolíci pozor, ktorí hodíte do kostola, lebo tam sú len modly, nasledujete ľudí, farárov a pastorov, keď hodíte do zboru. To je všetko márne. Čest veľmi malým výnimkám. Ja si myslím, že možno ani nie sú, lebo Pán Boh nám dá Ducha Svätého skrze Ježiša Krista. A keď Duch Svätý ťa bude viesť na cestu večného života a toto ešte na zemi, tak ty nepotrebuješ nasledovať žiadneho človeka, ani mňa, ani iného, nikoho. Hlavne nie farárov, alebo pastorov, alebo nikoho, lebo ty budeš počuť v duchu Pána Ježiša Krista, Otca Nebeského. Takže nepotrebuješ chodiť do žiadneho zboru, na žiadne sveté miesto, do Medjugorje alebo hocikam, lebo tam je len Satan. To je výmysel, Panna Mária je výmysel diabla Satana, aby odvrátil ľudí od Pána Boha, od Otca Nebeského. Takže zobuďte sa, lebo jediný spasiteľ, jediná záchrana, jediná pravda je sám Ježiš Kristus. A to je jeho evangelium, jeho kríž. A musíš sa klaknúť pred krížom, musíš odovzdať svoj život Pánovi Ježišovi Kristovi. Mňa tiež Pán Ježiš Kristus, Otec nebeský, zachránil z drog, z marihuány, z alkoholu, z cigarety, z porna a zo svetských radovánkach, lebo mi ukázal, že to nie sú od neho Silvester a takéto tradície a Veľká noc alebo Vianoce, lebo to je Vianoce, stromček je tiež modla, ktorý ľudia ustievajú a čakajú to celý rok. Takže je to klamstvo diabla, pozor ľudia. Ježiš všetko hovoril, veľa vecí hovoril, ale to, že aby sme oslavovali jeho narodeniny, to nehovoril. Zoberte do ruky osobne Evangelium, Bibliu, Starý zákon i Nový zákon, Evangelium a prečítajte osobne. A tam uvidíte, že čo je pravda. Proste Boha, aby ste to pochopili, čítajte to s modlitbou. Robte pokánie a kajajte zo svojich hriešných životov, pokryteckých životov. Lebo Ježiš Kristus nám hovorí, že nech sme studení alebo horujúci, samozrejme v pravde, ale aby sme neboli vlažní, lebo nás vypluje z úst. Vy, ktorí hodíte do kostola raz za týždeň alebo raz za rok a robíte všelaké tradície, happy birthday a takéto blbosti, tak si myslíte, že si u Boha. To je klamstvo. Musíte byť horliví v Ježišovi Kristovi, piť jeho krv a jesť jeho telo. Piť jeho krv znamená poznať jeho učenia, čítať osobne jeho učenia a jesť jeho telo, robiť o tom svedectvo aj druhým ľuďom, aby to počuli. Ja som tiež počul evangelium od druhých. Takže musíš mať u srdce na to dozreté, aby si to prijal do srdca. Lebo keď ešte máš tvrdé srdce a zakamenené srdce, tak tam donútra nedostane Pán Ježiš Kristus. Musíš mu otvoriť svoje srdce, aby sa ti tam dostala pravda, Boží dar, Božia láska a Pán Ježiš Kristus. Lebo on je jediná cesta k Otcovi nebeskému. On je cesta, pravda a večný život. A on dá radosť inak, jak dá svet. Svet dá radosť tak, že budeš popíjať, budeš chodiť na zabavy, budeš mať kamarátov, budete klebetiť a tancovať a hento takto, alebo telesné radovánky, alebo hmotné veci, ideš kupovať auto nové, alebo hocičo šaty, to sú už svetské radovánky. Boh, Pán Ježiš Kristus nám ponúka duševné radosti. A to je duševná pohoda v srdci, pravda a radosť Duchom Svetom. Čo je Duch Svätý, je pravda Božia, Ježiš Kristus, Evangelium a Boží oheň, Božia pravda. A Pán Ježiš Kristus nám akože keď sa skriesil a
keď sa ukázal akože aj prorokom a tým učeníkom alebo ostatným, tak hovorí, že pošlem k vám Ducha Svätého a ten vás bude viesť na konci života, do konca života viesť na cestu večného života. Takže vy nemusíte chodiť do nejakého zboru, do nejakého kostola, na nejaké sväté miesto, lebo Duch Svätý vás bude viesť osobne. A to je duch, Boží duch. Takže tak. Takže pozor ľudia na špiritualizmus, na všelijaké klamstvá sveta. Alebo katolíci, alebo nábožní ľudia, ktorí hodíte do kostola, a keď ste vlažní, tak bacha na to, lebo vás Pán Ježiš Kristus vypluje z úst. Buďte horúci v pravde a kážte evangelium. Znovu zroďte. Treba znovu zrodiť. Lebo keď nie si znovu zrodený a ešte si vo hriechoch, nadávaš, klameš, kradneš a piješ alkohol a máš na Vianoce akože stromček a toto, tak si ešte vo svete. To hovorím nie proti vám, ale za vás, aby ste sa aj vy zobudili a zachránili. Lebo je po páde tela je večné trápenie alebo večné Božie kráľovstvo. To si musíme rozhodnúť tuto na zemi, jak žijeme. Že keď príjmeme Pána Ježiša Krista do srdca a pijeme jeho krv a jeme jeho telo, alebo to nerobíme. Raz pôjdeme len do kostola, tam si trošku dáme smokingy, dáme košelu a tam si to odsedíš a potom máš hlavu niekde inde a si myslíš, že oklameš to s tým Boha a sám seba, tak to nie. Tak to robíš pokrytectvo a ešte si vo väčšom hriechu, jak niekto sedí v krčme a popíja alkohol a nemyslí o seba, že je svätý. On si aspoň prizná, že je hriešný a je alkoholik alebo hoci kto iný. Takže pozor na takéto veci, na pokrytectvo, na to, že robíte pred ľuďmi, že ste dobrí, lebo to v očiach Boha to veľmi je to smilstvo a je to pokrytectvo. Takže pacha, pozor. Takže pozor na takéto špiritualizmus, pozor na Pannu Máriu a na tieto klamstvá sveta, lebo jediná pravda, jediná cesta k Otcovi nebeskému je Pán Ježiš Kristus a znovu zredenie Ježišovi Kristovi. Hláste evangelium, rozprávajte o pravde, aby aj ostatní dostali šancu sa akože znovu zrodiť a oslobodiť sa od démonov, od zlých závislostí, od chorób, lebo jedine Ježiš Kristus, skriesený a živý, nás môže oslobodiť od závislostí, od chorób, od našich hriechov, čo tlačia našu dušu, naše srdce. Lebo všetky telesné choroby máme z toho, že sme hriešní a chodíme na falošnej ceste, a máme falošný život. Pozor ľudia, ani ja nie som svätý. My, čo rozprávame o Boha, alebo tak, nie sme svätí ani my, len robíme svedectvo, že Boh je živý a večný a každého volá na osobný vzťah s ním. A bude ho osobne čistiť, bude ho osobne viesť na cestu večného života. A o tom robíme svedectvo. Takže pozor, ani ja nie som, že nevinný, alebo svätý, alebo toto. To nie. Priznávame naše hriechy aj my, že nie sme dokonali ešte, lebo sme v tele, samozrejme robíme ešte hriechy, ale priznáme si to. Že niekedy ešte samozrejme aj ja nadávam, alebo som netrpezlivý, alebo hociaký iný hriech urobím, ale priznám si to aj pred ľuďmi, alebo hlavne pred Bohom. Takže robte pokánie a kajajte sa zo svojich hriechov, nenadávajte na iných ľudí, odpustite iným ľuďom, majte ich radi, lebo aj Pán Boh vám odpustí vaše hriechy, tak aj vy musíte odpustiť hriechy vašich kamarátov, alebo vašich známych, alebo vašich, ktorí vás urazili. Takže tak, pozor na tie klamstvá sveta a tradície, lebo to nie sú od Boha. Lebo Pán Ježiš Kristus nám zobral pravdu, nie tradície alebo nejaké náboženstvo. Takže ešte raz
chvála a sláva Pánovi Ježišovi Kristovi za to, čo mi urobil v živote, a ďačím aj za všetkých ľudí, za všetkých spolucestovateľov, kamarátov, ktorých zachránil a ktorých zachraňuje, a modlím sa každý deň za tých ľudí, aby aj za ostatných ľudí, aby spoznali pravdu a prijali do srdca, aby aj oni mali šancu na večný život a nemuseli píkať vo večnej tme, vo večnej pekle. Takže ešte raz chvála a sláva Otcovi nebeskému, Ježišovi Kristovi. Ahojte.